prvom ročníku slovenského pohára v čínskom bojovom umení súťažili cez víkend jednotlivci zo 6 slovenských škôl i klubov v Ušu. Jednotlivé disciplíny, ako je cvičenie bez zbrane a so zbraňou, či tradičné štýly organizátori zaradili podľa rozdelenia Medzinárodnej federácie v Ušu v Pekingu. A bolo sa veru na čo pozerať. Wushu je dôležitou súčasťou tradičnej čínskej kultúry. Posilňuje telo, jeho obrany schopnosť, trénuje vôľu, kultivuje ducha a ponúka rekreačné a športové vyžitie. Na celom svete ho cvičí zhruba 100 miliónov ľudí, čiže smelo môžeme povedať, že je to masovka. Slovom Wushu sa označujú súhrne všetky čínske bojové umenia. Je to brané v súčasnej dobe ako šport, a jednak ako šport a jednak ako tradícia. Športové Wushu sa cvičí v Číne na obrovských súťažiach, kde je niekoľko desiatok tisíc ľudí, takže v podstate je to populárny šport. Na Slovensku Wushu ešte nemá dlhú tradíciu. Asi pred 4 rokmi vznikla v Bratislave škola Wushu, ktorá sa o rok neskôr stala i členom Medzinárodnej federácie. Jej žiaci patrili na prvom ročníku slovenského pohára v čínskom bojovom umení k najlepším. Odniesli si 12 prvých, 10 druhých a 10 tretích miest. Pri cvičení si všímame hlavne technickú úroveň cvičenia a umeleckú úroveň cvičenia. Pod tou umeleckou úroveň cvičenia myslíme hlavne to duchovno. Hej? Čiže čo sa týka cítenia, držania osy tela, prejav, vnútorné uvoľnenie, to je pod tým umeleckým. Čo sa týka úrovne cvičencov, ktorí cvičia na dnešných majstrovstvách na prvom ročníku slovenského pohára v čínskom umení, na akej sú úrovni? Tak myslím si, že je čínske bojové umenie, dá sa povedať v začiatkoch, je to prvý ročník, takže tá úroveň je dobrá. Myslím si, že výrazné chyby nerobia. Chýba hlavne cvičencom ešte uvoľnenie. Zžiť sa s tým cvičením a vlastne nadobudnúť tú istotu pri vystupovaní. Ale myslím si, že tá úroveň je veľmi dobrá. Čínsky majstri pôsobia hlavne v Bratislave, takže Bratislava je dominantná. Medzi favoritov slovenského pohára patril aj Karol Zmoraj. Mimochodom, tak ako Ivan Pastorek, tiež bývalý tanečník. Cvičím tradičné zbrane, to je čenský meč a potom južnú pesť. To je zahájenie zostavy, vlastne, ktorá bola povinná ešte donedávna. Ako južná pesť, nančujená južná pesť po slovensky. Čo sa pri tom vlastne sleduje, čo je dôležité? Dôležitá je hlavne sila, dynamika a v neposlednom rade aj technika tých jednotlivých pravenení postojov, pohybov rúk, sú tam bloky, sú tam údery priame, sú tam aj samozrejme skoky, kopy sa tam nachádzajú. Ale tento južná pesť je najsilovejšia forma kung fu a dalo by sa povedať, že veľa prvkov sa nachádza aj v karate. Takže toto je meč, s ktorým ja cvičím, pozostáva teda z toho tela, ktoré má dve ostria, to je čepel. Tuto je tá zaštita, tu máme ručku a sui. Sui vlastne slúži na to, aby sa ten meč mohol otáčať. Takže tak nejak to funguje a potom sa s tým robia kadejaké veci. Z akého materiálu? To nie je určite taká klasická oceľ však? Nie. Je to pružný meč. Dokonca v predpisoch býva, že keď sa pripravujete na súťaž, mal by sa vám ten meč takto ohnúť, chvíľu podržať a potom by sa mal vrátiť naspäť. Je to z dôvodu bezpečnosti súťažiacich, pretože keby bol tvrdý a ostrý, tak by bolo možné sa s ním veľmi zraniť. Tento meč vlastne, aj keď s ním cvičíte veľmi rýchlo a stačí, že sa škrabnete, vie spôsobiť naozaj dosť veľkú reznú ranu. Už sa niečo také podobné stalo? Samozrejme, koľkokrát, a preto sme radi, že cvičíme práve s takými plecháčikmi, že ešte máme uši. Wushu priťahuje pozornosť a záujem ľudí mnohých kultúr a má veľmi dôležitú úlohu pri formovaní charakterových vlastností mladých ľudí. Priťahuje najmä chlapcov, ale nájdu sa aj dievčatá. No, ja cvičím Chang Chuan, dlhá pesť, čiže peste a ešte VR a iné veci. Skús nám VR ukázať, ako vyzerá, a skús nám aj popísať, ako sa s ním cvičí? No,
My cvičíme vnútorne 4 s ním, tai chi, VR, ale dá sa s ním cvičiť aj vonkajšie 4 také rýchle. Ten vnútorný to je také pomalé. Také. Človek by povedal, že VR ako do rúk ženy určite áno, ale tie peste, ako si sa k tomu dostala? No viem, ja mám rada rýchlo dynamiku, takže tak. Wushu je telesná kultúra, ktorá odráža špecifikum čínskej kultúry i národa. Na Slovensku je mnoho škôl a klubov, ktoré sa venujú čínskym bojovým umeniam už pomerne dlhú dobu, ale úroveň výučby je rôzna. Takouto formou by sme aj chceli stimulovať rozvoj Wushu na Slovensku vlastne. Beatrice Sabolová, Televízia Bratislava. Z dnešného športklubu je to už všetko. Aj keď nasledujúce dni budú v znamení Sviatku všetkých svätých, nezabudnite na oddych, napríklad návštevou niektorého z bratislavských športovísk. My nezabudneme a dianie na bratislavských štadiónoch, palubovkách či v halách vám sprostredkujeme opäť o týždeň. Určite to bude predohrávka 41. kola hokejovej extraligy Slovan Nitra, šláger mužskej hádzanej EŠKP Prešov a nebude chýbať mužský či ženský basketbal. Dovidenia opäť pri športe.